Na Facebooku som členom istej skupiny. Zameraná je primárne na ženy, no veľmi často som sa tam stretol aj s príspevkami od chlapov. Princípom tej skupiny sú priznania a miestami to tam vie byť pekne zábavné. Ako som povedal, často sa tam totiž zvyknú priznávať aj chlapy. No a jeden z najčastejších príspevkov sú tie v štýle Videli sme sa v autobuse. Keď toto čítaš, nechaj mi srdiečko a ja sa ti ozvem. Pekná baba, včera si vedľa mňa stala na prechode a ja som sa ti nestihol prihovoriť. Videli sme sa na party, usmiala si sa na mňa a ja som sa hanbil. Ak toto čítaš, nechaj mi like a ja sa ti ozvem. Už. Vieš, ako sa hovorí, kto zaváha, ten nežere. Svoju šancu si mal, no bohužiaľ, ušla ti. Moja rada pre teba teda znie, nerob zo seba ufňukanca a radšej si odnes poučenie. Ak teda najbližšie uvidíš nejakú babu a pozrie sa na teba, urob radšej toto. Poprvé, záleží od miesta a situácie. Úplne niečo iné je stretnúť dievča napríklad cez deň na ulici a niečo úplne iné večer na party. V tom prvom prípade máš na reakciu často len pár sekúnd. Pozor, toto video nie je o oslovovaní náhodných dievčat. Bavíme sa o podmienke toho, že sa to dievča na teba pozrelo. Samozrejme v tom dobrom slova zmysle. Aj na bezdomovca sa môže pozrieť, no asi sa s ním nechce zoznámiť. V prípade, že sa to teda celé udeje na verejnosti, máš na reakciu naozaj len pár sekúnd. V tomto prípade nemáš veľmi čas filozofovať, tak napočítaj do troch a ideš do akcie. Čo urobiť? Stačí aj obyčajné ahoj. Aj to je lepšie, ako neurobiť nič a potom vyplakávať a dúfať, že ti nechá to srdiečko. Zvyšok uvidíš podľa jej reakcie. Ak to vyjde, bude to pre teba dobré. A ak to nevyjde, tak konec koncov bude to to isté, ako by si neurobil nič. Nemáš čo stratiť, tak prečo to aspoň neskúsiť? Dajme však tomu, že toho času máš podstatne viacej. Ako reagovať v takomto prípade? Číslo 2. Ak sa na teba pozrie, tak začni úsmevom. Ten by však mal byť sebavedomý a priateľský, nie ako retardovaná činčila. K natrénovaniu si úsmevu ti pomôže jednoduchá pomôcka, ktorú má doma naozaj každý z nás. Volá sa zrkadlo. To sa dá použiť na podstatne viacej účelov, ako je len vyčesávanie ofinky a napínanie svalov. Veľmi dobre ti vie pomôcť práve pri trénovaní úsmevu. Skús byť k sebe úprimný a predstav si, že si v roli daného dievčaťa. Ak by sa na teba nejaký chlap takto usmiel, ako by to vyzeralo? Ak je to stále cringe, tak na to musíš zapracovať. Po tretie udržuj s ňou očný kontakt, ale správne. Mnoho chlapov sa totiž na ženy pozera, ako by ich chcelo okradnúť alebo podrezať. Zízajú na ňu ako bytkári v nejakom ruskom metre. Ak je tvojim cieľom to, aby si danej slečne pokazil večer, prípadne aby odišla, tak nech sa páči. V lepšom prípade na teba dokonca môže zavolať SBS kára. To však predpokladám nechceš. Tak ako teda na to? Jednoducho. Ak sa na teba pozrie prvýkrát, tak to môže byť náhoda. Vošla do miestnosti, tak sa proste rozhliada, či niekoho nespozná. No je ja celkom fajn si ju udržať v hľadáčiku a sledovať, či sa ten pohľad nezopakuje. Ak sa to stane, musíš zabezpečiť to, aby vedela, že si sa na ňu pozrel aj ty. Opäť k tomu pridaj priateľský úsmev a veľmi dôležitá je dĺžka toho očného kontaktu. Nesmie sa totiž stať, že ak sa vaše pohľady stretnú, ona sa pozrie niekde inie, inde a potom sa zase pozrie na seba, tak ty sa na ňu stále budeš pozerať. To je totiž presne ten desivý pohľad masového vraha, o ktorom som rozprával pred chvíľkou. Urob to radšej takto. Pozri sa na ňu a počkaj, kým sa vaše pohľady nestretnú. Tým jej dáš najavo, že si ju zaregistroval a viete o sebe. Následne očný kontakt preruš a ďalej sa venuj napríklad kamošom, s ktorými si tu prišiel. No a o minútku sa opäť pozri jej smerom a sleduj, či sa na teba pozrie. Opäť daný očný kontakt preruš a zapakuj to ešte po tretíkrát. Ak sa na teba opäť pozrie, tak toto už v žiadnom prípade nemôže byť náhoda. Tu už musí prísť rad krok číslo 4. Urob prvý krok smerom ku nej. V tomto smere je veľmi dôležité použiť rečtela. Opäť by mala byť sebavedomá, no zároveň priateľská. Mierne sa natoč smerom k nej, no zatiaľ pokračuj v tom, čo robíš. Sleduj, ako zareaguje. Ak z jej strany nedošlo k nejakej negatívnej zmene, čiže napríklad sa ti neotočila chrbtom alebo neodišla, tak ideš na vec. V tejto situácii už je jasné, že si ťa všimla a vie o tebe. Tak tiež vie, že si si ju všimol aj ty. Ak by sa ťa chcela zbaviť alebo sa ti vyhnúť, tak by to už dala najavo. Tuto už máš len dve možnosti. Buď ísť do akcie alebo zaváhať, no a potom vypisovať tie správy, ktoré som spomínal v úvode. A teda číslo 4. Choď za ňou a povedz ahoj. Tu je potrebné zapojiť pravidlo 3 sekúnd. To hovorí o tom, že ak dostaneš nejaký nápad, musíš napočítať maximálne do troch. Následne bez rozmýšľania sa proste pustíš do akcie. 3 sekundy preto, lebo ak by si čakal dlhšie, otočilo by sa to proti tebe. Čím dlhšie totiž čakáš, tým viacej negatívnych myšlienok sa dostane do tvojej hlavy. Začneš byť nervózny, budeš sa triasť, no a napokon neurobiš nič. Ja osobne aplikujem pravidlo 3 sekúnd pri sprchovaní v studenej vode. Tam to tiež funguje podobne. Vleziem do sprchy, otočím na studenú, napočítam do troch a idem do toho. Zatnem zuby a už po chvíľke si moje telo zvykne. Opäť, ak by som rozmýšľal dlhšie, tak by to bol pre mňa podstatne väčší problém. Takisto aj pri tom dievčati. Ak sa neodhodláš, tak už po chvíľke sa objaví milión dôvodov, ktoré ťa od toho napokon odradia. Pri tom jediné, čo je potrebné, je tak povediac prelomiť ľady, prísť za ňou a povedať jednoduché ahoj, už len tým sa odlíšiš od všetkých chlapov, ktorí tú odvahu nenabrali. No a povedz si sám, v ktorej skupine chceš byť: v tej, ktorá je sebavedomá a odvážna, alebo v tej, čo sa vyhovára a potom vypisuje zúfale príspevky na sociálnych sieťach. Vermi, nejde o život. Ak by ťa aj odmietla, tak si to aspoň skúsil. Ak to neskúsiš vôbec, tak ostaneš tak povediac odmietnutý 100%. Nečakaj teda, že ti zanechá srdiečko niekde pod príspevkom. Pamätaj, kto zaváha, ten nežere. Choď za ňou, povedz ahoj, no a potom je to už jednoduché. Buď gentleman.